Takže zdravím vás, moje jméno je Daniel, jsem studentem 3. ročníka všeobecného lékařstva a jsem tu, aby som vám představil 2. a 3. ročník na naší fakultě. V 2. ročníku se naučíte, ako veci fungují v těle. Predmety jako fyziologie a biochémia vám to rozmenia na drobné. V rámci mikrobiologie se naučíte o našem prirodzenom osídlení baktériami a čo sa stane, keď to nie je úplne správne. V 3. ročníku sa tiež môžete tešiť na viac a viac pacientov. Budete chodiť na predmet klinická propedeutika, kde sa budete stretávať s detskými aj dospelými pacientmi. Naučíte sa správne odobrať anamnézu a vykonať klinické vyšetrenie, čo je základom vašej budúcej medicínskej praxe. Patológia už veľmi dlho nie je len o pitve. Patológia je veda, ktorá pomáha určovať diagnózu pre živých ľudí. V rámci patológie sa naučíte o ľudských chorobách a o možnostiach ich liečby. V rámci predmetu patologická fyziológia sa naučíte, ako to vyzerá, keď veci v tele nefungujú. Navzdory tomu, že 3. ročník je náročnejší ako 2., je to ročník, kedy sa skutočne dostanete k pacientom a dostanete sa k tej pravej, skutočnej medicíne, učíte sa o chorobách a máte skutočne pocit, že sa učíte veci do budúcej praxe.